Vítajte, volám sa Marek Holko a dnes vám chcem ukázať nový tenkostenný lisovací systém pod názvom Temponox. V tomto videu sa pozrieme na technické špecifikácie, hlavné rozpoznávacie znaky či už na fitinkách alebo potrubí a účel použitia tohoto systému. Tak poďme sa spolu na to pozrieť. Keď sa bavíme o novom systéme Temponox, tak hovoríme o tenkostennom lisovacom systéme vyrobenom z ušľachtilej ocele. Čo sa týka produktového portfólia, tak tu ponúkame jak trubky, tak ponúkame aj tvarovky. Poďme sa najprv pozrieť teda na tie trubky. Potrubie je vyrobené z nerezovej ocele triedy 1.4520, je jasne odlišiteľné hnedým pruhom, a taktiež na potrubí môžete nájsť znaky ako je výrobca, čiže Figa Temponox, označenie triedy 4520, dimenziu napríklad 22x1,2 a taktiež tam nájdete prekrížený vodovodný kohútik. Tento vodovodný kohútik mi hovorí to, že síce je to ušľachtilá oceľ, ale nesmie sa použiť pre jej zloženie pre kontakt s pitnou vodou. Tieto trubky ponúkame vlastne v dimenziách od 15 mm až do 108 mm. Teraz sa pozrieme teda na tvarovky, ktorými tie trubky spájam. Tvarovky vidíte, že máme konštrukčne v podstate od seba odlišné. Jedná sa o menšie dimenzie, klasické do 54 mm, teda od 15 do 54, a potom tvarovky tzv. XL, od 76,1 až do 108 mm. Poďme si prejsť jednotlivé znaky. Na fitinke môžete nájsť hnedú bodku, tá mi jasne definuje, že sa jedná o systém Temponox, potom prekrížený vodovodný kohútik, nesmiem použiť pre styk s pitnou vodou, ďalej napríklad výrobcu, Viega, a dimenzie, označenie samotnej dimenzie 108x XY. Ďalším dôležitým spoločným znakom na tých tvarovkách je to, že z hornej strany toho hrdla nájdete takéto 4 zárezy. Tie 4 zárezy sú tam z toho dôvodu, že pokiaľ ja by som napríklad zmazal tieto hlavné znaky, ako je bodka a kohútik, tak ten systém nedokážem rozpoznať od systému Sunpress Inox. Pričom Sunpress Inox je nerezová oceľ inej triedy, ale použiteľná pre styk s pitnou vodou a je o niečo cenovo vyššie osadená. Takže pozor, nie je to tam výrobná vada, ale je to náročky. Je to takto označené. Vo všetkých tvarovkách systému Temponox nájdete tesnenie EPDM z O krúžku. Tým mám definované nejaké vlastnosti a použitie. Rozdiel medzi väčšou a menšou dimenziou je konštrukčne v tom, že táto väčšia dimenzia má v podstate nerezový zárezný krúžok, ktorý plní tú funkciu, že sa mi zareže do tej trubky pri lisovaní a nepustí. Ďalej je tam plastový distančný krúžok, ten mi chráni tesnenie pred poškodením práve pri tom zásuvu tej trubky, no a samozrejme tesnenie. Keď sa pozriem na menšiu dimenziu, tak vidíte predĺženie samotného hrdla, vidíte žľab, v ktorom sa skováva samotné to tesnenie, a tým, že máme predĺžené hrdlo, tak hovoríme o cylindrickom vedení, pretože my keď do toho vložíme trubku, tak tá trubka mi tam krásne vklzne, nepoškodí mi tesnenie, ani mi ho nijako z toho úžlabia nevybere, ani ho nepriškripne. Čo je veľmi dôležitá vec. Ďalej, vďaka tomu ja dokážem jedným lisovaním zalisovať vlastne ten prvok pred tesnením a za tesnením. Dvojitá bezpečnosť. Všetky tieto naše fitinky obsahujú bezpečnostný prvok SC Contour. Je to funkcia, vďaka ktorej pri tlakovej skúške za sucha alebo za mokra sa vám identifikuje jasne netesný spoj. Tvarovky systému Temponox sú v tomto prípade vyrobené z odlišnej nerezovej ocele, než je samotné potrubie. Tu hovoríme
o triede 1.4301. Čo sa týka oblasti použitia, tak ako bolo zmienené, jedná sa síce o systém z ušľachtilej ocele, ale nesmiem ho použiť pre styk s pitnou vodou. Namiesto toho je to vynikajúca ekonomická varianta pre uzavreté vykurovacie a chladiace okruhy. Taktiež to môžem použiť na nemrznúcu zmes, na nejaké technické plyny, stlačený vzduch. Môžem do toho používať technický plyn ako je napríklad dusík, vodík, CO2, argon. Taktiež je to vhodné pre nízkotlakú paru alebo kondenzát pary. Tým, že je tam EPDM tesnenie, tak sa vlastne dostávam na prevádzkové hodnoty, kde maximálna teplota je 110 stupňov a tlak 16 barov. Je možné v tomto systéme zameniť aj tesnenie za tesnenie FKM a tým dostanem zase iné vlastnosti. Samozrejme, tento výčet oblasti použitia je len orientačný a vždy je nutné sa poradiť s nami a s našim technickým poradenstvom a konzultovať jednotlivé použitie. Systém Temponox lisujem úplne rovnakými nástrojmi, ako lisujem všetky naše tenkostenné systémy. Na lisovanie používam u menších dimenzií do 54 používam čeluste s hexagonálnym tvarom, ktoré mi jasne zdeformujú tú fitinku, ale zároveň nezúžia vnútornú dimenziu. A pre väčšie dimenzie, tzv. XL 76 až 108, používam prstence spolu s klobovo-ťažnou čelusťou Z2. To, čo som nepovedal u hlavnom znaku tej fitinky, tak je jej nálepka. Nálepku, ktorú nájdete na fitinkách väčších dimenzií, je tam z toho dôvodu, že vy keď to zalisujete prstencom, tak k výraznej deformácii nedojde. A aby to bolo rozpoznateľné, tak vždycky po lisovaní sa strhne táto nálepka. Čo sa týka samotného lisovania tenkostenných systémov, tak vám odporúčam pozrieť sa na video z tohoto lisovania, kde predstavujem kompletne celé portfólio lisovacích nástrojov. Dnes sme si teda predstavili systém Temponox, ukázali sme si jeho hlavné znaky, predstavili dimenzie, v ktorých to ponúkame, predstavili sme si ako trúbky, tak tvarovky, aj sme si povedali o lisovacích nástrojoch, ktoré k tomu používame. Čo sa týka aplikácie, za mňa je to vynikajúca ekonomická varianta, obzvlášť pri použití uzavretých vykurovacích systémov, chladiacich systémov a pri stlačenom vzduchu. Ďakujem vám za sledovanie a určite sa pozrite aj na video, kde vám predstavujem a ukazujem vám lisovanie tenkostenných systémov. Ďakujem a majte sa pekne.